Ahoj, Kiko. Ahoj, ahoj. Kiko, a čo toto je za účes? Old school. Old school? No. To je práve že very new age. Uh-huh. Podľa mňa. Je to široký, alebo... No, nejaký, asi niečo podobné. Je to nejaký indián. Tak, čo robí Duško? V strojárine. A čo robíš vo voľnom čase? Hrával som futbal. Uh-huh. Teraz manželke a psovi. Manželke a psovi. Uh-huh. A koho máš radšej? Manželku. Manželku, dobre. A je, tušil som aj, že to povieš aj všetko, len nikdy nevieš. Majo tiež radšej... Jednu manželku. Máš jednu manželku. Stačí, hej? Stačí. Nechápem. Som spokojný, no. No a ja určite, kokso, v tých arabských, vieš, zemiach, že majú 4 manželky, aby mi 4-krát niekto nakladal večer, že... A,